Servus bratranci, tak dneska zase otváram ďalšie tieto chaos bomby, či čo to tu je a poďme na to. Bráško, ešte raz mi pošli žiadosť a keď ti ju zruším a budeš ju stále posielať, ideš off od priateľov. Tak, otvárame toto medium, poďme na to. Blingy a bratranec, tebe hovorím, tebe utrhnem vlasy. Chlapci, neodoberajte, nelajkujte, nesledujte. Mladší ako 18 a starší ako 19. Serus. A ináč ešte jedna vec, toto stojí 9,99.